prechádza cez obecnú cestu 995/6, prechádza potom cez 912/33 a prichádza na parcelku, kde je pani Štrelková. Tým pádom, že zatiaľ žiadna dohoda nedošla, tak je potrebné zdieľať vecné bremeno tuna a na všetky parcelky, kde sa bude presúvať až po parcelu 142, kde máme umiestnenú trafostanicu. Trafostanica je na parcelke obecnej, to je 175/1, ale končí vysoké napätie na tej parcelke 142, to znamená, nám dali podmienku uzatvoriť so všetkými týmito vlastníkmi zmluvu o vecnom bremene. Keď vám povieme to tam čisto, tak je tam 413 podielov, takže je to veľa. To znamená, že ešte možno, že by pripadalo to, že neviem, to ešte treba dotiahnuť. V piatok som s pánom Nejevom v Košiciach znovu. Ide o to. Tu na není problém, tu ideme po obecných, tu na je potrebné tú 102 dotiahnuť. Tu ideme ešte po obecných, lebo aj oni majú záujem podpísať. Áno, to znamená, že keď sa podpíše po obecnom a tieto tu treba v rámci toho, že od tej 103 po 108 sa tvorí tá plocha tých 11 pozemkov a týchto tu od tej 109 po 142 treba s každým jeden uzatvoriť zmluvu o vecnom bremene. Tým pádom, že sme to vyvolali my, tú akciu ako investor sme prakticky, tak je musíme my to aj zabezpečiť všetky tie zmluvy o zriedení vecného bremena. No, takže tých prekážok máme dosť. A nebolo by prekážok, my teraz napríklad ideme robiť elektriku pre tých 8 domčekov tých prvých, to znamená, títo tu 8 budú mať a na základe tých 8 pozemkov, ktoré sa zriadia, to znamená, tu ide vecným bremenom, tu sa ide po obecnom, aj tu sa pôjde po obecnom, 8 pozemkov teraz tu budeme mať prvých. A tu, keď sa uzatvorí, tak som vravela, že v prvom rade by som zrobila elektriku, len to, že podmienku dali elektráne, ako som vám to mluvila, ktorým posielala, že tam je 50% združiť prostriedkov našich a je tam celková suma 152 000. To znamená, že ľudia nechcú platiť tých 15 eur, ale oni si musia uvedomiť, že my tú prekladku robíme kvôli tej lokalite, nie kvôli našim modrým očiam. To znamená, 75 000 musíme zriadiť my a 75 000 dajú elektrárne. My nie sme schopní dať termín, keďže nemáme pripravené legislatívne veci, typu tie vecné bremena. Čiže my vieme, ako vecné bremena nie je problém za každému zastaviť, len ide o to, že aby to podpisovali no. Tak, ako si to my myslíme, a nie ako pani Džopová. No teraz týmto, koľko tých pozemkov nebudem ostávať kvôli tomu, kým nie je prekladka? No tí siedmi, čo sú tu na, a tí jeden, tí prví, títo tu na napríklad, títo asi štyria, to znamená, tu vám to lepšie ukážem. Títo tu siedmi, napríklad títo prví traja budú mohli, hej, ako je tam Ivanka, ako je Tomáš Barani, prechádza to. Janko Hojno si to premiestnil hore, takže on bude môcť stavať, lebo tu prechádza. A akurát toto, čo majú na predaj, a tu na je... No prechádza cez to, čo je na predaj a rok je pani Keciovo. Táto neviem, či tu to je stavať, či tu boli, ale prechádza to takto presne, že tu Tomáš Orlovská. Čože? Ja tu zameniť. Áno, neviem, oni tu boli, som delo, hej? Boli tu. Pán, čo tu sedol? No, ale ako myslíš, že tu zameniť? No, ale to bol Sivej, nie? Skupiny. A z tejto skupiny tu nám? Oni sa tejto skupiny tam zavývajú, tam bol ten pán, jak sa volá? Bez inžinierský si to spravil potom. Pán Bendik, potom mne volal ešte telefonoval. A ten Viktor Laco bol? A on chce zameniť? Do tej 486? Predať a Štrauchová zameniť. A bola to ešte to pán. Ivon bol jej Ešte pán Štefan Barko. On chce predať. Dobre. A Lacko potom. A Lacko je kto? Svengroš. Lacko je áno. A ešte mi povedzte, Štrauchová zameniť do 977, áno, to je reálne. Ja viem, ešte jedna je Maria. A ten Bendik, Vladislav, on chce predať. Predať alebo aj zameniť. Ja som mu navrhla do 486. Neviem, lebo tam má presne tú výmeru, čo má tu, mali 486. Samo ty to máš pomáčené. Každý, kto bol a sa vyjadil, nie. Čiže pani Hiciová
Ona bola nie, lebo ona povedala, že podpíše zmluvu. Za ňu takto bol. Za ňu takto bol. Tu bola mama a i sa mi zdá, že oco bol za tú. Čiže to áno, ano, nebol tu pán Vyrosov Bendík, nebol tu pán Mario Bendík. Oni chcú predať, oni chcú predať. Obidva chcú predať. Nebol tu Tomáš Tuburianka bola, od Javorských tu boli, Strankoviča vlastne bol na Mary, Peťo Hojnoš tu bol oco, ne? Ančaková tu bola, Janko Poles tu bol, Sivák tu bol, rodina Kacmínska, ani Jan Brandobor, oni neboli. Ani to do Janko tej parcele. Janko predáva pozemok, on predáva pozemok. No, a Kacvinský, ten, čo tu boli, tá mama, čo bola, no, tak dobra, oni chcú, tu je Kacvinský, bo tu všetci traja sú, tak oni chcú to bratovi dať ako ten pozemok. Jasne, len najprv musí sa podpísať, že zamena zmluva, čo to môžu robiť. No, ale zamenu súhlasili tí, čo? Čiže oni chcú vytvorené pozemky, ale nechcú platiť, nikto nechcú platiť. To je otázka, že potom ako by sme riešili inžinierské siete, lebo veľký náklad bude prekladka a keď teraz počujem, že nám treba zriešiť vec, toto by sa vysporiadalo. A takto čiže pôjde ten žier, že tu prvým skúšam dojde. Táto prekladka, čo ide tu, tak ide po tejto strane. Áno. A tým, že musíme ju celú ešte vybudovať my, lebo podľa toho zrobíme dohodu s nimi. Teraz podľa mňa treba týchto siedmých korektne informovať. To nie vedia, Tomáško vie, že to prechádza cez nej, ale musíme prechádzať. Musíme ich informovať v ďalšom postupe, aby oni mali presné informácie, lebo nemajú tieto informácie. Že kým títo tu ľudia nepodpíšu zamenu zmluvu, tak tým pádom nemáme stále vysporiadanú cestu a tým pádom nebudú mať oni môcť mať urobenú prekladku. To je prvá vec. Kým nemáme ďalšie tieto vecné bremená, stále tá predkladka nemôže byť, aj keby boli podpísané. Čiže korektne ich treba informovať, že kedy sa oni vôbec môžu dostať že by sa vôbec začali budovať siete. Siete my môžeme budovať aj dneska, lebo je to obecný pozemok. Áno, áno, áno. Čo sa týka vody, kanálu, plynu, všetko môžeme budovať. Ale oni nedostanú stavebné povolenie. Stavebné povolenie dostanú títo prví, hej, prví. Tomáš Tvarani dostane, keď sa preloží do toho, hej. To znamená, že tí dvaja budú. Až keď sa preloží, hej. No, ale dobre, teraz keď tu robíme kanál, kde ho zokruhujem? No, keď sa podpíše pani Šelková, tak to a dobre, cestu budeme mať, ale toto tu zrobíme, aj toto tu by sme vedeli urobiť kanál. Tak len keď nezaplatia siete, nemáme z čoho. No, lenže by sme to z týchto peňazí zrobili. Kanál. A to, čo dajú lenže oni, hej? Už potom prekladku ale nebude. Keď, on, nie, takže, keď oni dajú peniaze, tak nám treba vodu, kanál, plyn, elektriku, všetko robiť. No, len my by sme robili vodu, kanál, elektriku, plyn, by sme robili len potiaľ. Stop. Kanál by sme robili aj tu, kvôli zokruhovaniu, aby títo ľudia mohli začať stávať. Ale je to nespravodlivé, že im urobíme kanál? My neurobíme kanál. Ale oni sa tu nebudú môcť pripojiť. Tu by sme neurobili ani cestu. A tým pádom oni by sa nemohli pripojiť, lebo by nedostali stavené povolenie. Ale nie 5000, ale normálne. Hej, ale teraz mi ešte povedzte. Z toho právneho hľadiska, keď my im zameníme celú tú zmluvu, ako vy od nich dostanete potom, dobre, napíšeme, že stavebné povolenie dostanete až po zaplatení inžinierských svíti v sume 15 eur za štvorák, hej, ako? To znamená, že dobudovať všetky siete, aby sa oni potom mohli napojiť. A ja stane sa iba kanál. Iba kanál by to bol, iba kanál. Elektrika musí byť. Keď zaplatia potom. Elektrika musí byť, bo vysoké napätie tu pôjde. No ale to vysoké napätie si nikdy nebude mať. Ale to by sme nerobili pripojky im. Iba by išla rovno. Iba rovno. Aj tak, keď budú si tieto ďalšie siete, no tak budú musieť ísť buď na obecný pozitív. Keby prispeli, je to okáv, len si ich tu počul. A nie, keď prispie. No a teraz mi povedzte, Janko Brandobora predáva pozemok. Ten pán prispieva, dneska to bol. Hej, ako nemá problém. Pán Sivák predáva, ten pán chce tiež prispieť. Teraz každý tu videl prispieť. Však hovoríme, že keď zaplatí za inžinierské siete, môže sa napojiť. Dostane sa len. Ale ten, čo nezaplatí, sa nenapojí. Áno, že teraz vám dajem, nikto nemôže dostať stavebné povolenie, kým nezaplatia siete, ako hej. Len ide o to, že aby sme mali na vybudovanie týchto sietí. No. Lebo títo, keď si zaplatia, tak im potrebujeme všetko tu urobiť, no. Lebo my sme uvažovali nad tým, že tu iba kanál, čistý kanál natiahneme. Poviem vám, táto etapa, čo sa tu teraz urobila, stalo 17 000 voda kanál a sa urobilo 80 metrov, hej. Teraz keď si zoberiete, že takoto čiastka, je tu nám potrebné minimálne 120 000.
kanály drahšie ešte jak voda, hej? 120 tisíc na celé inžinierské, no, či to na kanál? Nie, ale na vodu kanál. To len číslo. Voda kanál. To znamená, tu keď si zoberiete 80 metrov, tu máte 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140. 140 plus ešte majú, keď dáme 200 metrov tu na, tak rátajte, že nám treba len na túto tú čiastku okolo 50 tisíc voda kanál. A toto je ešte raz toľko. No, ale 50 tisíc máme, hej, z tých. Áno, toto máme. Toto máme. Toto by sme mali prežne pokryté. Týchto ľudí by sme pokryli. A lebo toto tu musíme, sa, no len čo urobíme? Niečo musíme vymyslieť na to, lebo keď oni nám peniaze nedajú, čo sa bráňa. Mechanizmus, nájsť nice budget, ako urobiť, aby sme tu naurobili kanál, no, aby sa to prepojilo. A zároveň je to vysoké, lebo sa vedete, že keď tú prekladku vysokého napätia dáme, tak umožňujeme aj týmto, čo nechcú platiť siete. Ale niekto sa na vysoké napätie nepripája, nie? Nie, ale vysoké napätie prekladáme kvôli tomu, aby oni mali pozemky. Ale my tu dáme len vysoké napätie, my im elektrínu tu nebudeme robiť. Už je to napätie v zemi a on už tým pádom môže s elektrárňami jednať, nemôže sa napätiť. Už má pred pozemkou. Dobre sa napojí, ale však obec mu nedá stavebné povolenie. Ale bez súhlasu obce, lebo však toto bude na obecnom pozemku. Nebudú postavať, nebudú mať. Lebo všetky pripojky by boli. Ale ide o to teraz, pán Žien. A venku, na venku, ty z venky nemôžeš robiť pripojku. Tá venka tam je len zakopaná, tu musí byť nízke napätie zakopané. Tu by všade skrine musela byť. No, všade skrine. Tak venka musíš mať trafo, hej. No, musíš mať trafo, ktoré zmení ten vysoký prúd. A či by sme pustili iba venku? Zas keď budeme pustiť ráči, tá Zuziana nám nepopíše. Ja viem, ja hľadám východisko, ako to urobiť, lebo ide teraz o to, že my pokiaľ 75 tisíc ľudí museli združiť, tak dobre, adekvátna čiastka pôjde z týchto peňazí, adekvátna čiastka pôjde aj z týchto tu, na čo dali na inžinierskej siete, všetci teda čo zaplatili, ale teraz ide o to, že dotiahnu to, aby sme neboli v minuse, tak sme robili novú lokalitu, že sme vybrali 5 tisíc a zase sme sa dostali do ozdravného režimu, lebo to bolo málo peňazí. A ja sa to musíme prepočítať. Ja práve preto chcem, aby sme sa nedostali aj pri tejto donesenej správy. Nebudú dať ľudí, ktorí chcú ísť späť na siete hore, že by sme toto aspoň potiahli a tam no, na začiatku... No, ty to zaplatili všetci traja, to nie. Tuna už všetci zaplatili, všetci desiatky. Dobre, Lásko Trejgro chce predať. Áno, on chce tuna. Ale teraz ide o to, Mariam, ide o to, aby títo ľudia súhlasili, lebo tak ako máte tuna Rezance, tak sú tí ľudia tak navrhnutí na zamenu. Keď budú súhlasiť, napríklad, že by Lacko, ja som to navrhla, prepáč, Zonko, minule som povedala, že keď bude Frankovič súhlasiť, že by išiel tu a Lacko by išiel tu, lebo ten pán zaplatí vždy. No, viete, o čom ide? Aby sa pomenili tí, že napríklad títo siedmi budú chceli prispieť na siete, tak títo siedmi všetci by boli, zaplatili by siete. Títo keď aj nezaplatia, ale už máme aspoň pohľad na týchto tu na sedem. Ja aspoň dáčo máme. No, povedzte mi ako. Zatiaľ iba tak by variantu máme. Myslím, že dneska ani prídeme na zastupiteľstvo na variantu. Kde sme hovorili, že to už sme natiahli tých 17 tisíc. Toto tu na hej. A cez toto to nevieme nejak zokrúhovať ten kanál? Nie, nevieme. Alebo teda prepojiť ten kanál odtiaľ niekde tu, tu nemáme nič. To už je po... Tu by musela byť prečerpávačka. Dáme špatu do vás. Tu nie je nikde kanál? Nie, alebo musíte prechádzať, ale ani musíte zaškešie všetky prechádzať. A tu budeme ešte cez obec, je to obec, jedine tu zrobiť. Nie, ale ten obec bude, až keď bude zamena. No ale keď nebude zamena, nebude ani vysoké napätie, čiže tí ľudia musia dostať korektnú informáciu. Pán Žien, my keď už zameníme Štrauchovú s Tomášom tuna, tak už potiahneme tu. Ale oni len súhlasia so zamenou. Len ten budget nájsť. No, len so zamenou, ale tu nikto v pondelok nepovedal, že dá 15 tisíc. Všetci povedali, že nedajú. Oni všetci, ak tu sedeli, sa vyjadrili, že nedajú 15 tisíc. A Janko povedal, že... Ani ja nie. On povedal, že sa prispôsobí väčšine. On prispôsobí väčšine, on tiež nedal. Takže my z tých ľudí zrejme nedostaneme peniaze. Dostaneme z týchto. Títo už zaplatili. Jedine, že ešte vymyslíme nejak, že ich poukladáme niekam, kde nebudú zavádzať. Oni napríklad tu hovorili, že im nevadí, že by boli niekde inde, len ten Radol asi. A Janka bude súhlasiť, že by síce len tam tu tiež... Oni nechcú stať, ja keď som sa s Tomášom rozprával, oni nechcú stať v ceste. Nechcú robiť problém, len nechcú zaplatiť 15 tisíc. No. Keď dáme podľa mňa aj tu, že alebo ja neviem, kde by nie... To neverím, že tam ja by som povedal, že vy tu musíte byť ako ekonomovia, to znamená, musíme mať určitý budget, ktorý ideme deliť na niečo. A my keď ten budget od nich nedostaneme, tak my nemôžeme
stavať a diať. Len tým pádom, my nevieme, koľko to stojí. Čiže ja by som povedal, že v prvom rade treba rozpočet spraviť na vodu, kanál, plyn pre túto vec. Túto variantu nám treba naceniť. A kanál by bol tu, nám to treba naceniť. Kým nemáme čísla, úplne zbytočne rozprávame. Či by sme sa neumestili za tieto peniaze aj s týmto tu? S kanálom a do elektriky. Druhá vec. Pozrite, oni prispievajú na všetko. A teraz my zoberieme peniaze a dáme tu. A my im tu nerobíme. Oni budú stávať na všetko. Tu im urobíme vodu, tu im urobíme plyn. Tu máme žiť. Tu im urobíme všetko. Týmto ľuďom, to nevidíme, dajú a oni nám dajú 7x15. Bez rozpočet, aby sa bez rozpočtu nepohneme, zbytočne tu vidíme. Aj tu máme pekne rozpočtovo, každý jeden na účet. Ale to nevidíme. Ale to sme na tom istom. Ale zbytočne rozpočtujeme sa do hlavy čísla. Len my teraz ľuďom dávame nejakú nádej. Pondelok bude tento geometrický plán hotový s tým, že chcem do toho pondelka, keď budete mať tú komisiu, aby som celú zmluvu dokončila, to znamená tých 5-7 prvých pozemkov, tu na čo je, na vrchu, a penžine dorobil žiadny geometrický plán, ktorý môže ísť na kataster. Aby som sa ja pohla, že 101 uvoľním je obecná a tým pádom môžeme tu nám byť. Ide teraz o tú 102, aby sme, lebo tu na, keď túto, tento, aj tu má návrh pán inžinier urobený, len tu je dedické konanie, čo som vám písala, že treba dedické konanie urobiť. A tam je to dedickom konanie aj Lácko, ja nemám problém, len nemusí všetky tých 30 dedičov, to tam sú, splnomocniť. Hej, to znamená, my treba akože by dedické konanie, to dedické konanie sa môže spraviť aj v rámci zákona 332, že prídu všetci, preukáže, že sú vlastníci a môže sa hneď, že nemusí aj súdnou cestou, môže sa aj takto urobiť. Lebo musí byť voľa tých všetky, že buď ma splnomocnia ako starostu a ja prejdem, lebo ja ich viem pekne ukladať, viem, ktorí chcú predávať, viem, ktorí chcú. A teraz pán, že ešte mi povedzte, ten Barko, keď povedal, že chce predať, dal súhlas aj do zámennej zmluvy? Áno, máš pozdravu. Lebo to je on je tu na dole. On chcel iba predať, on mi iba telefonoval. A teraz si zoberte, že takých, ktorí chcú len predať a nebudú chcieť to zameniť, to znamená, vidíte, ide o to. Dobre, prídu kupci, kúpia to, ale ďalšie 30 dní nám to stojí. Dobre, ale toto asi dneska tu nevyriešime. Poďme riešiť toto, na čo sme tu, čo sme mali ten bod, a to je ten bod týchto 7 ľudí, čo najskôr uspokojiť a čo najskôr tu spraviť zamenu zmluvu. Lebo zbytočne budeme rozprávať o sieťach, keď nám títo ľudia nezamenia. Hej, čiže ja sa vrátim k tomu, poďme po krokoch. Terechová a 2. Čochová a 3. A poďme spraviť zamenu zmluvu. A 3 podpísať celú zamenu zmluvu, tak ako je. Zostaňme v tomto kroku, kým ďalší bude. To znamená, 25. pondelok, keď máte komisiu, budete riešiť aj, čo sa týka tejto lokality niečo, aby som vedela pripraviť. No, keď budeme stretnutie s pani Žuchovou a vy nám dáte vysvať rokovania s pani Perechovou, tak tým pádom by sme chceli im povedať, že je to na dobrej ceste podpísať zamenné zmluvy a začneme pracovať na siete. Náhodou, že by to celé krátko, že tu nijak nenájdeme s nimi spoločnú reč, či by to bola prečerpávačka, čo by nás to stalo? No, taký 100 tisíc. Je veľký problém ako pripraviť rozpočet na toto tu, na tie siete. Však my máme celé rozpočet, však máme projekty. No, ja vám prísupe, 180 tisíc stojí celá voda, kanál, hej? Hej. To znamená, že nepožiadali ste rozpočty, hej? To znamená, keď požiadate, kľudne môžete byť za stavbárko, v každom jednom projekte je rozpočet, v každom jednom. V každom jednom projekte. To znamená, že prečerpávačku, keď chcete 100 tisíc, nemáme úplne ani z čoho zaplatiť. Hej, akože, ja viem, že chcete dobre navrhnúť, ale ide o to, aby sme si... Ale my dám riešenie, len tých ľudí, čo tu chcú, že sú ochotní zaplatiť. A my sme im to sľúbili, že my budeme hľadať riešenie, keď, lebo s tými sa asi nedohodneme, nie asi určite. To nie je zistý, ale to sa dohodneš po 5 rokoch. Pani Anička, sa nájdime tak, aby tu na z týchto, pani Hančáková bola tu na, ide tu na, chce byť tu, alebo chce byť tu? Ona tam asi, ona hovorila aj tam, či... Ona povedala, že súhlasím s tým, že bude mať škole. Ešte nájsť návrh taký. To, aby tí dvaja, čo sú tu v ceste, išli tu na a tu, že by sa zamenilo do tej 107, ako bola naplánovaná pani Štelková a do 103 bol Tomáš, aby sa vymenilo, že by tu išli s niektorými na výmenu. Viete, o čom ide? Kocky, to je, nie, hej, ale ide o to. Nebudú, lebo tu dole štvorce nebudú.
Nie, ešte raz sa vrátim. 102 a 102 by sa vyprázdnila, aby išla do týchto štvorcov, kde by z týchto štvorcov išlo tuna. Ale tu oni by išli... Do štvorcov, ale tu by išli do toho, lebo tu... Do Rezanko. Tu by išli do Rezanika. To nám nikto nepodpíše. Nie, to oni štvorcov. Vráťme sa, poďme po krokoch a keď máme prvý krok, potom môžeme rozmýšľať na ďalším krokom. Zbytočne to máme ak, čo sa stane ak. Veľmi veľa alternatív, ktoré... Tam je fakt nekonečne veľa alternatív. Lebo oni skoro sa všetci shodli, že na tie inžinierské siete nedajú. Takže si nám pripravia pozemky, dáme im zálog na každý pozemok, že stavebné povolenie dostanú až keď po zaplatení a pri predaji, a zároveň aj právnička, že spracoval tak, že pri predaji pozemku, keď budú chceli niekomu predať, tak s tým, že má zálog, že musí zaplatiť inžinierské siete. Ale získame cestu. Áno. No len teraz... Môžeme urobiť kanál, aj keď nás to bude... Trebalo by nájsť ešte niekoho, kto by sa chcel dať tuna na miesto. Ja si myslím, že Zuzi, že oni sa nevidí. Ešte pani Kat, spojím sa s Kolevinou Kacvinskou, lebo oni, že by tu išli s nimi, do týchto. Len či sa Hančakovo... Ešte raz, kým tu budú Rezanky. Nikto tu nepôjde, do Rezanky nepôjde nikto, každý z nich chce ísť do Štvorca. Pani inžinier, keby oni dva podpísali tie Rezanky, už mohli byť poukladané. Veď aj z týchto Rezaniek sa tvoria Štvorce. Ale však tu ste povedali dedické konanie a tu ale máte toľko, dedické konanie je otázkou 7 dní. Dedické konanie, keď sa všetci stretnú naraz... Takže 25. Či ktorého môžeme, 27. Nie, môžeme... Až prvého. No, takže poďme zatiaľ postupne týmto krokom a ja by som to asi na dnes neviem, či ešte... Dobre. Ja sa ešte chcem pýtať, že či... Tu som niekde našiel, ja cez víkend, Grand Expert a našiel som tam aj niečo ohľadne kanalizácie, dotácie. Grand Expert, nejaká firma, ktorá tu popisuje nejaké... Áno, to je k 31.10. cez Envirofond. Ja sa vám chcem spýtať, či máme v obci niekoho, kto to sleduje. Že, lebo dnes som sa bavil so spiskou štvrtku, s poslankyňou a oni zatiaľ teda tam tí občania neplatili nič, lebo išli cez granty na kanalizáciu. Cez granty. Cez granty išli na kanalizáciu? Že vraj obce cez 2000 obyvateľov. Cez Envirofond. Ja neviem, cez to išli. A dokonca som to postrieľoval aj správa. Ale sa správa, my teraz čakáme cez Envirofond na... Len ja teraz nájam tie peniaze a neviem, že či... Lebo zase, aj to som sa tu dočítal, že tie zberné dvory, technika pre zberné dvory. Ja si myslím, že my to nesledujeme tak, jak by sme mali. My máme podanú techniku cez Envirofond. Dobre, kanál máme podaný? Ale kanál môžete mať podaný, keď máte stavebné povolenie. Stavebné povolenie máme, lebo máme tam pani Štrauchovú cestu. Teraz riešime, že pani Štrauchová nám zamení a cestu budeme mať našu, že by sme mohli ten kanál robiť, len na ňu nemáme peniaze. Tak na čo toto riešime, keď je nejaký fond, ktorý nám nie, ešte raz opakujem a naposledy. Stavebné povolenie môžete dostať vtedy, keď tam nebude pani Štrauchová a pán Tomáš Kacvinský, ale obec. Grant môžete požiadať vtedy, ale keď tam bude obec. Ale toto sme vám povedali, že oni súhlasia s tým, že budú mať tu pozemky, áno, za ktoré ale nechcú platiť 15 000. A teraz povedzte mi, geometrický plán, kto zaplatí? Pripravi týchto, kto zaplatí? Dícky konanie, kto zaplatí, pani Ani? Dobre, a keď sa s nimi dohodneme, tak toto poplatí. No, že oni dobre, však teraz sa pýtam. Teraz točíme nie, teraz. Ja sa len pýtam. Robíme problém z toho, že nemáme človeka, ktorý by to sledoval. No. Ako čo, že by sledoval? Ja by som pani, to vrátil. Pani Janik, ešte raz a naposledy. Grant môžete dostať tedy, keď bude vysporiadané LV1. Áno, tu sme vám ukázali, jak môže byť vysporiadané. A teraz točíme, že kto bude robiť listy vlastníctva. Nie listy vlastníctva, ja som nevedal listy vlastníctva, ste ma nepochopil. Tí ľudia nás postrieľajú. Ako tí ľudia sa cítia podvedení, ja keby som prečítal SMS-ky, ktoré som dostal. A ja dostal, prečítam teraz jednu SMS-ku, pani starostka, ľudia vedia, že môžu stavať iba na kuse pozemku. Pardon, mi to jemne preskočilo. Nevieme o ničom takom. To kto napísal? Tomáš Baran. Nevie o tom? Nevie o tom, že môže iba v časti pozemku stávať. Však od začiatku som im hovorila, že po 200 sú domy a ostatné sú záhrady. No, ja si myslím, že by trebalo 25. ich tu opäť pozvať a korektne informovať všetkých 7 majiteľov pozemkov o tejto situácii, ktorá tu vznikla, lebo
informáciu, ktorú som mal ja, keď sme dávali komisiu, bolo v tom, že pomaly v ničom nie je problém a dnes tu vidím ja problémov neskutočne veľa. Tí ľudia musia počuť pravdu a musia to vedieť o nás. Oni nevedia o týchto veciach. Pán inžinier, my im robíme službu, ktorú by sme nemuseli, To znamená, oni, keď prídu sem, tak nie, že podmienky starostke, ale oni by mali byť napomocní. Tak, jak ste napísali, neviem komu, na toto, že jak ste chodil vysporiadavať. To znamená, keď už máme, oni kľudne mohli všetmi siedmi sadnúť do auta a ísť ku Bžokovej. Mohli ísť, lebo pani Bžoková ide cez všetky 7 pozemky. Ale každý čaká len na tú starostku, ale ja nie som všemohúca, som len Nebusová Zuzana. Ale pani starostka, oni v podstate nevedia, aký problém majú riešiť. Mne to tak vychádza, keď tu sedeli tí ľudia, že oni netušia o tých problémoch, o ktorých sa my tu dnes bavíme. Nevedia, preto ja si za otvorenú komunikáciu ich tu pozvať. Ako nevedia, že však majú kúpne zmluvy, ktoré si kupovali od súkromníkov. Ale nevedia, koľko majú. Oni zamene zmluvy nevideli. Každý jeden ma na maili, mailovou formou riešim stále. Asi klamali všetci, tu 7 ľudí klamali. Bolo tu 7 ľudí a nám klamali všetci. A ďalších 7, čo klamali potom. Ako pani starostka, začneme to. Kto dostal z nich zamenu zmluvu? Túto zamenu zmluvu, o ktorej teraz sa rokuje, túto verziu, dokonca túto sme nemali ani my, a túto zamenu zmluvu nemal nikto z nich, oni sa pýtali, čo to máte, však tu mám svedkov, čo to máte, koľko mám ja, a ja mám koľko. Niektorí sa pýtali, a ja som tam, kde som mal byť pôvodne, že nevedeli, lebo ani nevedeli, lebo pani Orlovská povedala pôvodne, že mali byť druhý, zrazu sú štvrtí, oni hovoria, my nenamietame tomu, je to tak, ale... To už minulo povedala, ako čiže ja som za to, že musíme s nimi otvorene komunikovať a môj názor, ja poviem rovno, toto je nešťastné riešenie od začiatku, že sa zameniavali rezanky, hej? Je to ale takto rovno... máte aj vy, všetci, čo bývate. 403 vlastníkov boli na prvé lokalite, tiež boli rezanky a sa to vysporiadalo. My sme naša lokalita kupovala od obce a ja si myslím, že takto by sa malo postupovať. Áno, ale niekedy ľudia predávali po 100 korún alebo po 150 korún, dneska predávajú po 20 eur. Máme obec budget 600 000, aby sme mohli kúpiť pozemky všetky. Myslím, že my sa do toho postavíme, hej, do týchto vecí a nie sme to schopní urobiť. Čiže niečo tým ľuďom bolo sľúbené, že budú môcť stavať a my dnes musíme povedať pravdu, že vystavať budete len na polovici pozemku a inžinierské siete sú v nedohľadne, lebo to nie je tak, že keď máme pozemok, môžeme robiť siete. Nie je to tak, lebo elektrárne dajú sa, ale my nemáme pripravený projekt pre elektriku. Máme celý projekt. No, môžeme mať projekt, ale nemáme stavebné povolenie, lebo nie sme majiteľia cesty. Nemáme vybavené vlastnícke veci a títo ľudia pred 4 rokmi povedali, že v SMS-ke som mal, že do 2 rokov budete stavať. Už 2 roky mali stavať, oni si chcú zadať pozemky a keby som čítal niektoré vyjadrenia, tak povedali, že z tejto obce preč a v tejto obci nikdy viac a budú dávať takú referenciu o nás. Lebo ich zavádzame. Ale čím ich zavádzame? Prečo nestávajú, keď ich nezavádzame? Ale však aj oni nech niečo prispejú k tomu, aby sa tam robilo. Oni sú ochotní podpísať a sú ochotní dať 15 eur na energiu. Ja sa pýtam, keď dnes dajú 15 eur na energiu, aký dátum im môžeme prisľúbiť, že budú mať inžinierské siete? No, v priebehu leta budú všetky siete, lebo vodou kanálu sa začína alebo je najhlbšie. A čo keď nebudú mať? Budú mať. Dáme stavku? Áno. Stavíme sa o 1000 eur dneska, že nie budú mať. Nie 1000 eur. Tak ja sa stavíme o 10 tisíc. V tom prípade, keď tieto siete by neboli, ja poviem rovno, ja to nemám čo robiť. Ešte raz vám vysvetlím. Všetci si kúpili rezanku. Mojou dobrou voľou volal, že som im to pomenila. Pán Fitvík si kúpil 1.12.2016 pozemok ako. A vie sám, aká je ťažoba s týmito. Sedel tu na pamätáš, keď tu sedel pán Fitvík? Tu bol, vy ste boli ešte staré zastupiteľstvo, tu na sedel, keď presviečal pani Horvatovu, aby dala pozemok. Však toľko sedení, čo ja som už kvôli ním tu obetovala, lebo to stále niekto premení, niekto dobre, to... Ale oni nevedia, na čom sú. Takže ja som za to. 25. si ich pozvieme tu všetci spolu, týchto 7. 25. keď dnes sa prispôsobíme. Uh-huh. Dokonca už aj pán Fifik tu bude. Áno. Pán Gajan sa ma pýtal, že... Nemôžete do 26. Myslím, že keď sa zhodneme na tom a skúsime ich pozvať ešte raz a im objasníme aktuálnu situáciu, pripomenieme im, že tu nebudú môcť stavať, lebo je tu čiara. Povieme im pravdu o tom, že elektrínu nebudú môcť mať, kým nebudú títo podpísaní.
a to nevieme, kedy bude podpísaný, lebo tieto veci nemáme vysporiadané, povieme im, že môžeme im urobiť len takto a toto všetko im povieme. Elektrina môže byť penzie. Nemôžeme zrobiť. Elektrina môže byť, lebo elektrina sa robí potiaľ. Kanál, že kanál je najdôležitejší. Ale kanál treba potiaľ. To, čo vám tu povedal Ľudák, že vám uvarí aj kávu, aj posvieti si na vás, len... Zuzi, keď zrobíme elektrínu, aj tam rúška bude. Čo? Keď zrobíme elektrínu, aj tak je tam rúška. Kedy by mohla byť? Toto ešte bude. To bude vydať piatok, prídem za pánom Nahyvom do Košic. No ale vysporiadané pozemky, no to vedie vecné bremena, keď tam bude cez, ja si myslím, že som 300 majiteľov určite. 400 si počul. 400? Podielov. Podielov. No dobre, ale 400 ľudí to musí podpísať fyzicky. Tak podielov, niektorí majú 2K, niektorí majú 3K, my tam obec máme podielov 400. Ale tretia, pani starostka, tí ľudia tu podielov čakali na to, že, alebo teda minulé zastupiteľstvo čakali na to, že my schválime zmluvu a oni začínajú stávať. To je, my klameme, zavádzame v každom kroku. Oni aj, mali informáciu, ja vám poviem prečo. Lebo nevedia, čo sa bude diať. Lebo oni boli v tom, oni tu prišli s tým, že poslanci bránia zámennej zmluve a poslanci bránia tomuto veci. No mám SMS-ke. Po tomto stretnutí povedali, že asi to už tak nie je, lebo tých problémov je tu viac, že majú vidieť a cítiť, že máme záujem robiť. A ja stále poviem, že to, že urobia zamenu zmluvu, ešte majú možno 10 rokov, kým toto bude vysporiadané. Hej. Vôbec im nevieme dať lehotu, nevieme im dať termín, určite by som... Ja vám poviem lehotu. Pani Štrauchová, keby išla do 107, uvoľní sa cesta... Dobre, pani Štrauchová súhlasí s tým, že ide do 107. No, keď sa uvoľní do 107... Teda, že bude mať štvore. No. Keď sa uvoľní do 107, upraví sa to... No, naša nie, nie, pani Janik, ešte raz opakujem. Keď pani Štrauchová s pánom Kacvinským pôjde do 107, do 103, uvoľní sa nám cesta, tým pádom môžeme robiť takto. My sme sa s nimi bavili, že tu im vytvoríme štvorce. Tie štvorce, prečo nemáme teraz vytvoriť? To ešte vidické konanie je. Vidické konanie. Vidické konanie. A ty to ľudia ani nezamenia nám to, že to by to všetko, to je oddelok sa delia aj dnes. S týmto bodom, hej, lebo ja si myslím, že všetky body sme prešli hladučko a ak prišlo zase na pozemky, tak ja som rozčulený. Ja som dobrému končiť a nechať to na komisiu, lebo tu dneska aj tak nič nevyriešime. Ja myslím, že v prvom rade sa treba stretnúť s ľuďmi a vysvetliť im situáciu taká, aká je. Aké máme možnosti? A aké ešte nejaké dačo si sledíme s niekým nejakého projektanta alebo niekoho, kto to robí, že by nám poradil. Projekty máme všetky hotové. Tak niekoho, že by nám poradil, že čo, že keď by sme takto boli, že toto tu, že jak to vieme urobiť. Či nebude tá prečerpávačka lacnejšia ako toto. Abo ja nie, proste nejaké riešenie tým 7 ľuďom, lebo však... Ale aj tak, keď sme dali tú prečerpávačku, ale máme toto vysoké napätie. Dobre, ale vysoké napätie nebude problém. No síce bude, lebo bude. Nemáme cestu. Lebo ale nemám... toto musíme nepočiť. Dobre, navrhujem ukončiť tento bod, lebo aj tak ho nedoriešite vy, ale doriešim ho ja. A vidím v tom, že keď sa z cesty presunú do 107, tak sa uvoľní cesta a môžeme jednu časť robiť na druhú. Lebo teraz, pani Žijem, teraz keď to dedické konanie zazvali, ja musím urobiť, lebo nemajú oni záujem. Ja to musím urobiť, to dedické konanie, všetkých obistých ľudí. Zavolali sme ich, debatovali sme s ním. No nech sa páči, Michaľany, Prešov a všetko dokola. Musím každého obísť fyzicky ho navštíviť. Ja sa spávam, pýtam, vedia tieto siedmi, že podmienkou k tomu, aby mohli mať oni siete, je dedické konanie? Oni nemajú nič s tým spoločné s dedickým konaním. No dedickým, majú, lebo nebudú mať dedickým konaním je toto tu na spojené, hej? To znamená, tí spoločný dole, čo sú. No jasne, ale s tým je spojená cesta, vlastníctvo cesty, áno, obce, a s tým je spojená prekladka. Čiže keď ich zaujíma prekladka a siete, áno, kým nebudeme mať cestu, a cestu nebudeme mať, kým nebude dedické konanie. Hej? Čiže a ešte ani tie siete nebudeme nie, mať, kým nebude... Tam existuje zmluva o budúcej zmluve, kde sa môže definovať zmluva, prosím? Že o zmluve, o budúcej zmluve som hovoril už dávno, že takto to robí. Zmluva o budúcej zmluve, kde si všetci títo sú na podielnici sadnú, podpíšu zmluvu o budúcej zmluve, kde sa uvoľní, dá súhlas pani Štrauchová s pánom Tomášom Kacvinským, že môžu byť realizované inžinierské siete a na základe geometrického plánu pôjdu do tej parcely a podmienkou na uzatvorenie kúpnej zmluvy bude a vysporiadanie dedického podielu v 104 alebo 106. Tak navrhujem povedať týmto ľuďom pravdu, že maximálne môžu zameniť podiely, ale siete mať nebudú dovtedy, kým nebude vysporiadané ďalšie veci.
Oni to musia počuť pravdu. Ale oni môžu mať to inžinier ako urobené. Veď oni si zoberte, kým vybavia, že teraz stavebné povolenie všetci. Kým vybavia všetko, veď to myslíte, že zajtra prídu, zajtra, kým sa zmluva zapíše, kým nedostanú stavebné povolenie, kým ovečko nebudú mať. To znamená, podpíšu zmluvu, je 30 dní na katastri. Teraz 30 dní, prosím? Že my so zmluvou nemáme problém. Keď bude zmluva, pani, keď podpíšu zmluvu, 30 dní je na katastri, 30 dní stavebné povolenie. To znamená, oni keď môžu začať stavať, bude júl, čo júl, no alebo september. Dobre, navrhujem komisiu a vysvetlím. 26. keď môžete, keď chcete, aby som to volal 26. Áno, čiže 26. Môžeme. Len ja vás prosím, dohodnime sa tak, že keď bude aj na komisii, budú tí ľudia na komisii, už majme všetko, lebo my sme sa tu pondelok bavili, že tým ľuďom sa vymeškolace. Teraz vravíme, že to je dedické konanie. Nie, tam nie, ako je dole. Áno, o tom dedickom som hovorila vám už na zastavie. Nie, ja to počujem prvýkrát. 104. 104 som hovorila, že dedické konanie je už veľmi... Si pozrite všetky zaznámy, ktoré máte. O 104 dedickom konaní som to už rozprávala, takže si pozrite dedické zaznámy z toho. No, máme ešte dačo, dáky bod. Ja môžem toto... Áno. Ja som bol tu ten projektant a sme hovorili, že nejaký projektový mám, že toto bude mať na starosti. Nie, že zase dáme nejakých 15 tisíc už na nový projekt a to neprejde, lebo nás vyradí riadiaci orgán kvôli tomu, že nesplňame podmienky alebo niečo. Toto môžete robiť. Samko, môžeš opakovať, lebo som to nepočula? No, že s tou škôlkou, či bude nejaký projektový manažer, toto bude mať na starosti. Poslala som vám ponuku, keď ste si všimli. Poslala som ponuku, kde je spracovanie, lebo my musíme pod výberníkov, hej, kto pôjde, to znamená... Ale to je kto? To je firma, ktorá spracová komplet so všetkým. To som vám posielala všetkým, to znamená komplet, celý projekt, keď chcete spracovať. A my nemáme ešte projektov, lebo naposledy nemáme informáciu, že to bude robiť pán Smorana. No, takú informáciu ste mi dali na zastupiteľstvo, ja to prečítam, dokonca odmenu, že dostane 500 eur za to, že spraví projekt. Sedel nie tu, projekt, na... žiadosť. No žiadosť. No, ale tu žiadosť ešte nemôžeme byť. My ju máme spracované v ITMS-ku celú. A teraz ideme meniť, že už to nebude robiť pán Smorada, už to bude robiť firma? Tým pádom, že treba robiť aj implementáciu, komplet, že keď ten projekt prejde, bude v hodnotiacej komisii, to znamená, treba tam doplňovať veci, tak ako zbernému dvoru, ku všetkému. Prebieha tam hodnotiace kolo, to znamená od VOčiek, od všetkých týchto prejde a treba aj implementáciu toho projektu. To znamená, treba niekoho, kto sa tomu bude venovať, preto som vám tú ponuku podala, aby ste videli, že koľko financií je nám potrebné na tú realizáciu. Keď chcete, na komisiu môžeme zavolať tú pani inžinierku Zviakovú, ktorá by realizovala celý to komplet. Ako, hej, tým, že my máme v tom ETMS-ku už nahodený celú komplet škôlku, to je nahodené. Ale potom, aký projekt je tam nahodený, keď teraz ideme robiť nový projekt? No projekt je, žiadosť je niečo iné. Ako, hej, žiadosť, doplní sa k tomu, tej žiadosti sa doplní rozpočet a k tomu sa doplní metraž akurát. Hej? Lebo ty opis píšete do žiadosti. Myslím, že my tu máme ešte pomerne dosť, aj pani riaditeľka škôlky, ktorá tu bola, máme dosť otázok na projektového manažera ohľadom tej marginálnej skupiny ľudí, 20%, či budeme vedieť to naplniť, lebo my chceme tú škôlku. Ale otázka je taká, že do akej miery bude mať zmysel investovať takto, keď potom ľudia kvôli nebudú dávať deti do škôlky. My máme takéto otázky, preto chceme tu projektového manažera. A podľa vašej informácie, ktorú som tu mal zapísanú, ano, že projekt bude podávať pán Smorada, tak ja si myslím, že vie, aký projekt bude podávať, tak mohol by nám to všetkým to jasne vysvetliť, že aké sú podmienky tejto výzvy, aké sú tam možnosti, aká je tam doba udržateľnosti, my máme takéto veci. A ja poviem rovno, je smutné, že 3 mesiace pred podaním projektu my nevieme základné veci a ideme podávať projekt, kde nemáme ešte ani štúdiu, ani projekt, ani rozpočet. No, takže toľko sú moje otázky, že na najbližšiu komisiu by som bol rád, keby aj bol tu projektový manažer, ktorý nás oboznámi s výzvou.
Lebo neviem, či my sme tu na to, aby sme si študovali tieto výzvy. Hej. Môžem ešte ja? Áno, potrebujeme prijať uznesenie ohľadom... Ja som predpomeril, hej, že by som hovoril ohľadom nájomných, predĺženie nájomných zmluv bytových, bytového nižšieho štandardu na ulici Lipovej. Ja vám prečítam celé, to som už tu minule hovoril aj, že obecné zastupiteľstvo schvaľuje predĺženie nájomných zmluv bytov nižšieho štandardu na ulici Lipovej na obdobie jedného roka pre Gabčo Ľudovit, Horvatová Sidonia, Gabčová Monika, Gabčová Viera, Gabčo Štefan, Pecha Rado, Hlavač Albert, Puška Stanislav, Gábor František, Pecha Ľudovit, Pecha Jozef, Pecha Rudolf, Kokijová Monika, Tunian Jaroslav, Gabčová Jana, Pecha Jozef, Pecha Jozef, Kotlárová Lucia, Gabčo Radoslav, Pecha František a Gabčo Ľubomír. A to je po A a po B. Na obdobie sme mali 6 mesiacov, ale kvôli tomu sme dali, dávame len na 3 mesiace, lebo sú neplatiči. Takže Pecha Milan, Kokijová Renata a Pechová Iveta, tí traja. A je tam určené, že po sebe nasledujúce 2 mesiace, ak nezaplatia, ďalej sa im zmluva nepredlží. To som vám už hovorila, to sme preberali na priestupkovej komisii, len to potrebujeme dať do uznesenia. Dobre, môžem ti to dať, lebo to mi len Janka prefotila, to ti môžem dať. Prečítala som vám, hej. Môžeme hlasovať. Kto je za? Jedno hlasovanie. Čiže toto uznesenie, ktoré tu bolo ako 115 ešte raz? Toto tu? Toto celé uznesenie treba, len tu jak má 6 mesiace, bude len na dobu 3 mesiace. Čiže dobu, opravím si to. Áno, áno, oprav si to. Na dobu 3 mesiace, pretože oni sú neplatiči, takže sme im to dali. Áno, áno. Takto môžeme napísať uznesenie. Áno, áno, áno. Tej výmena sú, hej? To by to bolo. A tú klauzulku, čo je, že po sebe nasledujúce mesiace, to je, v zmluve to majú. Dobre, ja to takto prečím, sa to sú. Dobre. A tu už koľko teda? Máme ho aj v elektronickej forme. Dobre, ja to máme aj v elektronickej forme, že takto mi to bude poslať, či by to skopírovať, že budeme ho so prenašovať. Janka to má, keď tak... Ja vám to keď tak pošlám, ja za to budem pýtať. Dobre. Ja som ešte očkovala, že tu všetci ako tí istí vlastníci sú tam. Preto mi ani povedal, že či by nebolo dobre vstúpiť dať dole, ale tí istí, ako náhle už robíte zmenu, a dávate nové stopy, to znamená, každý jeden vlastne musí súhlasiť, že dávate na jeho. Je tu tá venka takto? Nie, tu nájde venka takto. To červené. No, takže tu by sme museli ísť takto až, hej? A my vyriešiš, zázorné elektriku vyriešiš. A tak, keby sme to vyriešili... Ale prekladku. Prekladku, vieš, myslím. Hej, ale aj tak kabel v zemi musí ísť už ku domu. Ako len venka nič nemá spoločne ku domu, vieš? Ale... Dve muchy jednou ráno zase. Ale ty venku, keď dá, ty musíš... Viem, ja viem, čo to je, že sa nemôžeš pôjde, napájať. Venka, keď pôjde, teraz Marcela mi poslala taký návrh, že či nevieme to sotiahnuť po poli, lebo tú venku ty nepotrebuješ dostať do ulice. Tam musíš mať trafo. Ja to... Pán Rizo, koľký bude tá komisia, bo mi pani Zviaková píše, že príde, ale že koľký bude? Po 18. hodine. 26. 18. hodine. Napíšem pozvanku, neviem, či dáme tam viacero bodov, ja by som dal... Keby sme mali... Myslíme tomu pánovi Trúliacovi, lebo my sme im to dáme podelené, nie? Ale to... Ja? O škôlku. Áno, áno. Tak aj ja ho treba preložiť. A aj som ho upozornila, že vy ste mu dali otázku, čo sa týka tej kuchyne. Tak som to zistila od pána Žanoška. To znamená, že tam sa vypočítava podiel výmery základnej školy, podiel výmery škôlky a adekvátne k tomu je 40%. To znamená, z celkových nákladov kuchyne nám preplatia 40%. To je niečo, to je dobré. To však pokazí, že myslím. Takže sme sa dohodli vzhľadom tej škôlky. Budeš tak, ako pozrite pána architekta na útorok, keby to bolo? Dobre. Znova na... A to venka, šiestu, to nie je neskoro na šiestu. Ja spôr z práce nemôžem. Ja spôr z práce nemôžem. O neho nejde, ale chcete pozvať ľudí, chcete pozvať... Ajte, prepojeme, že... Okay, ale ja ľudí sme mali od na siedmu. Na šiestu. Normálne na šiestu a na siedmu tých. Na siedmu ľudí. Ja skôr nemôžem, to ja by som...
18, lebo ešte my našu komisiu známe pred touto. Aha, dobre. Už keď sme tu vlastne, všetci dobre, sme... A na koľko by si Jožko dal komisiu? My známe na 17.30. Dobre. A nedáte na 17? Chceme tam trošku viacej o tej čističke porozprávať. To zase ja budem mať veľmi na čestno, keby na 17. No dobre. Máte ešte niečo? A dohodli ste sa, že s pánom inžinierom, že 600 eur bude za ďalšie štúdiu? Nie. On hovoril, že 600 eur ďalšie štúdiu. A to akože, že my robíme úpravy v tej štúdii. No ja neviem, lebo ja som sa pýtala, ja hovorím, že áno, že 600 eur. Nie, to sme sa nič nehovorili. Nehovorili ste o tom nič. Dobre, tak ja vám napíšem, že ste o tom nehovorili. No, lebo ide o to, že aby sme veľa peniazy nemiňali. Ďalšia štúdia 600 eur zase. Toto, čo sme rozprávali teraz. No, však hovorím za to, že či ste sa dohodli, pán Žiek povedal, že ďalšia štúdia 600 eur. Ja som myslel, že o tom hovorili. Nie, tu ani slovo nebolo povedané. Nám to nepovedal. Nie, hej. No, ja neviem, či by sme mu to dali robiť, akože... Ja som myslel, že nám to zrobí tak. Že... Však 600 eur, však on nám v podstate predložil jednu štúdiu a čo tam chce? Veď tam len zmeny budú, nie? No, tak podstatné zmeny, ale... Tak ale ja som myslel, že on príde s nejakým návrhom a že neuž si bude za to účtovať 600 eur. Hej. Že mne by stačilo, keby to rukou skýcol a mi povedal... Tak. A my mu povieme, ale on prišiel už s hotovým projektom. A tak sa nechodí, hej, že mi takto mal slovo, ja donesím hotový projekt, dajte mi za to 600 eur, že to je návrh. A keď chcete nejaké zmeniť? Ja si musím súhlasiť, alebo nie. Ako to je kus proti... Ja, keby to prišiel za mnou, ja to za súkromného celo chopnem do rytierov. Tak ako ja mu musím dať za také zadanie, alebo mal prísť tu, najprv za nami, sme sa mali stretnúť a sme mali povedať. Chceme toto, čo sme mu povedali na prvom stretnutí. On teraz druhýkrát donesol ten istý papier, čo aj prvýkrát. On nič neurobil nové. Teraz on prišiel na stretnutie, nemal nič, len sa nás pýtal zmeny tie, ktoré sme mu povedali na tamtom zastupiteľstve. Áno. Ako to som trošku zaskočený, že zapracovať na tých 600 eur. Ďalších 600 eur, tak o tom ako. Že dvojpodvážna budova a tak ďalej. A to každú zmenu, čo spravíme, on bude účtovať ďalších 600 eur. No však za to ja som sa že si to... Dobre, ja mu ráno zavolám, aká je vaša mienka, aby vedel, že v tých 600 musí byť aj tá zmena. Lebo akože my sme neobjednali ten projekt, tú štúdiu, akože v tomto rozsahu, v akom bola objednaná, ja si myslím, že nikto z nás nemal požiadavku na jednopodlažnú a požiadavku na iba vydajňu. My sme sa predsa bavili o tom, aj na zastupiteľstve, aj na komisie, kde ste tiež boli, že chceme jednoznačne jedálni. Prečo on spravil štúdiu, teda kuchyňu s jedálňou? Prečo on spravil štúdiu s vydajňou, ako neviem, dostalo takovo takéto zadanie,